Helen Peters, Mačiatko Cezminka. 8. kapitola. Toto je naša príležitosť. Páči sa ti? Spýtala sa Jazminka Toma. Vďaka tejto slávnostnej večeri sme stromček ozdobili skôr než zvyčajne. Vyzerá fantasticky, usmial sa Tom. Máte krásne ozdoby. Jazminka sa pozrela na mačiatko vo svojom náručí. Však je krásny, Cezminka. Páčia sa jej svetielka, poznamenal Tom. Pozri, ako sa na ne díva. Cezminka už bola 8-týždňové mačiatko. Mama s otcom chystali slávnostnú večeru. Jazminka si nepamätala, že by niekedy spravili niečo také, ale mama sa rozhodla, že niekoľkým ľuďom dlhujú pozvanie na večeru a tak by si mali splniť milú povinnosť a pozvať ich všetkých naraz. Hoci bolo ešte len do obedie, už prestrela jedalenský stôl so sviečkami, s pohármi na víno a so starožitným porcelánovým riadom, ktorý kedysi patril Jazminkinej starej mame. Viem, že väčšinou zdobíme stromček až na štedrý večer, povedala mama. No bolo by pekné mať sviatočne vyzdobený dom. Dúfajme, že všetci hostia sa budú pozerať na stromček, nie na prah na nábytku. Predchádzajúci deň, popoludní, priniesli z lesa stromček a ráno ho vyzdobili. Cezminku vykázali z miestnosti, lebo narobila neporiadok, keď skočila do škatule s ozdobami, roztrhala baliaci papier a potom po dláške naháňala vianočné gule. Počas večere mali vykázať aj deti, ale tie sa chystali poslať do obývačky k pici a televízoru a to bolo podľa Jazminky oveľa lepšie, ako sedieť s nudnými dospelými. Odteraz do tejto izby nepúšťaj mačky. Rozumieš? Ozvala sa mama a o 0,5 centimetra posunula prestieranie. Neboj sa, nepustím, sľúbila Jazminka. Cezminku sme sem doniesli len preto, aby videla svetielka. Tak ju odnes do jej klietky a prinies prepravku pre mačiatka. Mačiatka už boli odstavené, preto sa mama rozhodla, že je čas chytiť ich, vykastrovať aj s mačkou, aby nemohla mať ďalšie mačiatka a vrátiť ich do šopy. Napriek Jazminkinej snahe trvala na svojom. V šope im bude dobre. Stále im môžeš nosiť jedlo. Na farme budú mať dobrý život a pomôžu nám zbaviť sa škodcov. Za posledných niekoľko týždňov Jazminka postupne posúvala misky s vodou a krmivom čoraz bližšie k šope. Priniesla tam aj kartónovú škatuľu, vyslanú starou dekou, aby nemuseli spať na vreciach. Dúfala, že mama mačka bude priateľskejšia, ak jej budú nosiť krmivo a možno jej dovolí hrať sa s mačiatkami a skrotiť ich. No nevyšlo to. Mačka tolerovala Jazminku, keď priniesla jedlo, ale keď sa pokúsila priblížiť k mačiatkám, prskala a syčala. Preto iba cez okno šopy sledovala, ako skáču na škatule, lozia po vreciach, schovávajú sa v kvetináčoch a neprestajne zápasia, váľajú sa po sebe na zaprášanej podlahe, hrískajú sa do chvostov a do srsti. Snažili sa hrať a so svojou mamou, no tá ich väčšinou jediným mávnutím labou odohnala. Stavím sa, že by nám trvalo len niekoľko dní, kým by sme ich skrotili, nadhodila Jazminka, keď s mamou kráčali k šope s prepravkou pre mačky. Keby si nám dovolila priniesť ich do domu, do pondelka by boli krotké. Mama predstierala, že ju nepočula. Pasca pre mačku bola veľká klietka s dvierkami, ktoré sa zavreli, keď vstúpila na kovový plát na podlahe. Niekoľko dní bola umiestnená v šope s otvorenými dvierkami. Jazminka do nej kládla misku s jedlom, aby si tam mačka navykla chodiť. V predchádzajúci večer, keď Jazminka dovnútra vložila misku s jedlom, mama nastavila dvierka tak, aby sa zavreli, len čo mačka vojde dnu. Najprv syčala a prskala, ale klietku prekryli dekou, aby sa cítila bezpečne a po chvíli sa upokojila. Viem,
že chytiť ju do pasce sa ti zdá kruté, povedala vtedy mama. No v konečnom dôsledku bude oveľa šťastnejšia a zdravšia. Musíme ju chytiť večer pred operáciou, lebo do klietky ju vláka iba jedlo, no 12 hodín pred zákrokom nesmie jesť. Dieru v stene šopy zapchali, aby mačiatka nemohli újsť. Predtým, ako Jazminka šla spať, odniesla ich misku s granulami, aby mali pred operáciou prázdne žalúdky. Teraz mama opatrne otvorila dvere. Mačka v pasci spala a mačiatka sa k sebe chúlili v škatuli. Aj Tom a Jazminka držali v ruke malý uterák a potichu sa zakrádali k spiacim mačiatkám. Rýchlo sa na seba pozreli a potom každý chytil jedno mačiatko, zabalil ho do uteráka a pritisol si ho k hrudi. Skvelá práca, decká, pochválila ich mama. Zvládli ste to výborne. Jazminka sa usmiala na prekrásne pruhované mačiatko vo svojom náručí. Malo modré oči a hustú, huňatú srsť. Mravčalo, no nebránilo sa. Privinula si ho k hrudi a nežne ho pohladila po čele a medzi ušami. Ahoj, drobček. Ríšavé mačiatko bolo divšie než pruhované. Bránilo sa, syčalo a prskalo. Tom ho pevne držal a hladil ho vzavďu po hlave. Pozri sa mu na oči. Má ich žiarivo zelené. Sú úžasné, ozvala sa Jazminka. Mami, sú to chlapci alebo dievčatá? Mama zobrala pruhované mača a prezrela ho. Toto je dievča. Tom jej podal ríšavé mačiatko. Kým ho prezerala, držala ho v uteráku. Toto je chlapec. Mačiatko sa prestalo vspierať a uprelo na ňu veľké zelené oči. Pohľad mu opetovala. Si krásny. Tom s Jazminkou si vymenili pohľady. Že by mama pojavovala? Vrátila mačiatko Tomovi. Dobre, dajte ich do prepravky a zakryte ju uterákmi. V tom jej zazvonil mobil a tak vyšla do záhrady, aby si vybavila telefonát. V ten víkend mala znovu pohotovosť. Jazminka nešťastne vložila pruhovanú mačičku do prepravky. Tom spravil to isté s jej bratom. Mačiatka zamravčali a každé sa rozbehlo na inú stranu prepravky. Snažili sa újsť z nového, neznámeho väzenia. Všetko je v poriadku, utišovala ich Jazminka. Ste v bezpečí a nebudete tam dlho. Mama sa vrátila do šopy. Obávam sa, že časovo som to zle naplánovala. Musím ísť k pôrodu teliatka. Nemala by som sa dlho zdržať. Položte prepravku s mačiatkami k pasci a keď sa vrátim, odnesiem ich do ambulancie. Dajte im misku s vodou. Hodinu či dve vydržia. Vďaka Bohu, že dnes varí večeru ocko. Čoskoro sa vrátim. Náhlivo odišla. Jazminka sa nadšene pozrela na Toma. Toto je naša príležitosť. Stavím sa, že by sme ich za niekoľko hodín dokázali skrotiť. Vezmime ich dnu. Tomovi sa rozžiarili oči. Potom sa však zatváril pochybovačne. Čo na to povie tvoja mama? Jazminka pokrčila plecami. Čo spraví? Pri najhoršom ich znova pošle von a to sa aj tak chystá urobiť. Takto aspoň máme väčšiu šancu presvedčiť ju, že sa vieme postarať o všetky tri. Poď! Uvidíme, či si ešte pamätajú sestru. Cezminka bola v klietke v Jazminkinej izbe, kde sa hrala s pingpongovou loptičkou. Keď zbadala Toma s Jazminkou, rozbehla sa k dvierkam klietky. Deti opatrne položili prepravku na podlahu vedľa nej. Cezminka, v tejto prepravke sú tvoji súrodenci, povedala Jazminka. Pamätáš si ich? Cezminka teraz určite páchne úplne inak, podotkol Tom. Nespoznajú jej vôňu. Na to z prepravky stiahol uteráky. Každé mačiatko sa rozbehlo na inú stranu v snahe utiecť. Tom a Jazminka sa im nežne prihovárali, aby ich upokojili.
Cezminka sa stiahla a z bezpečnej vzdialenosti uprane sledovala brata a sestru. O chvíľku sa vyčerpajú, poznamenala Jazminka. O niekoľko minút sa mačiatka naozaj upokojili. Mali by sme ich zobrať na ruky a pohľadkať, navrhol Tom. Mali by sme však zobrať na ruky aj Cezminku, inak bude žiarliť. Zavolám Elu. Elu potešilo, že sa môže na chvíľu odtrhnúť od učenia a poláskať mačiatko. Zober si prúhovanú, je pokojnejšia, poradila jej Jazminka. Ja si zoberiem ríšavého divocha a to môže hladkať Cezminku. Ela, zdvihni vrchnak prepravky, my s Tomom chytíme mačiatka. Mačatá zabalili do uterákov a Tom podal pruhovanú mačičku Ele. Potom vybral z klietky Cezminku. Kým ju hladil a prihováral sa jej, nahlas priadla. Ostatné dve mačiatka sa bránili a mravčali, keď ich Jazminka s Elou hladili. Ríšavého kocúrika by sme mali nazvať Imelko, nadhodila Ela, lebo má oči rovnakej farby ako listy Imela. Potom by sa pruhovaná mala volať Čečinka, navrhol Tom. Je Cezminka, Čečinka a Imelko dokonalé mená, vyhlásila Jazminka. Keď sa za ňou otvorili dvere, otočila sa. Na prahu stáli Ben a Matej. Len čo zbadali mačiatka, oči sa im rozžiarili. Priniesli ste ich dnu? Zvolal Matej. Mama zmenila názor? Ani nie, priznala Jazminka. Ale ak ich skrotíme, určite nám to dovolí. Mali by sme na nich vyskúšať náš pokus, povedal Ben Matejovi. Och áno, prisvedčil Matej. Jazminka, môžeme si jedno požičať? Jazminka si Imelka silnejšie pritisla k hrudi. Vy dvaja sa k mačiatkam ani nepriblížite. Aký pokus vlastne chcete robiť? Vedecký pokus, ktorý sme vymysleli, odvetil Ben. Viete, ako sa hovorí, že mačka vždy pristane na 4. Hovorí sa aj to, že chlieb vždy pristane na 3. strane, dodal Matej. Preto nám napadlo, že keby sme mačke na chrbát priviazali natretý chlieb, videli by sme, ako pristane a podľa toho by sme sa rozhodli, ktoré tvrdenie je pravdivejšie. Ak sa čo len priblížite k mačiatkám, na chrbty vám priviažem natreté chleby a vyhodím vás z okna. Uvidíme, ako sa vám to bude páčiť.